Kristiánko sa narodil ako zdravý a veselý chlapček. V prvých 3 mesiacoch sa zistilo, že nereaguje na svetlo ani na predmety. Diagnostikovali mu hypopláziu zrakového nervu a chiazmy. Dnes má už 3 roky a chodí do škôlky. Za ten čas sa nám podarilo, aj vďaka vašej podpore a pomoci a zároveň aj mediálnej propagácii, absolvovať 4 liečby v Berlíne na Restore Vision Clinic, kde elektrické impulzy stimulujú retinálne bunky a tým zdokonalujú prenos signálu do mozgu. Za každým sa Kristiánove očká pomaly zlepšili o malý kúsok. Postupne začal vidieť farby, rozlišovať obrázky a chodiť. Teraz už dokáže pozerať televíziu a vie na pol metra rozlíšiť obrázky. Rád a pekne spieva, recituje básničky, maluje, hrá na klavírikoch. Bez jeho farmičky sa nikam nepohne. Stále nevidí do diaľky, nemá centrálne videnie. V decembri 2024 nás čaká v poradí už 5. stimulácia a liečba v Berlíne. Dúfame, že sa nám podarí, aby Kristiánko navštevoval aj základnú školu so svojimi spolužiakmi zo škôlky a nemusel sa učiť Braillové písmo. Preto vás prosíme aj naďalej o vašu podporu a pomoc. Ďakujeme.